Ahojte, ja som Peťo Fusek z Instara. Toto je ukážka četovania nad výsledkami prieskumu cez app.pulšej.com. Ako náhle sa vytvorí žijúca replika reálnej osoby a tá o sebe zbiera nejakú bázu znalosti, tak umožňuje lídrovi alebo prieskumníkovi vo forme skupinového chatu, ako pozná z WhatsAppu alebo z iných četovacích platform viesť dialog. Ako to celé funguje? V momente, ak sa naštartuje, tento konkrétny chat beží nad nejakým starším bankovým, kde sú prevažne štrukturované dáta, čiže trochu tam chýbajú citácie a chýbajú tam ako keby veci, ktoré z bežného AI interview normálne v iných prieskumoch sú k dispozícii. Ale na ukážku toho, ako to funguje, sa to dá dobre oddemovať. Na začiatku sa prihovorí proaktívne akási Jana. Jana je osoba, je to virtuálny segment, ktorá zahrňa 1428 respondentov, čiže na začiatku všetkých, ktorí v tom prieskume sú. A keď si na ňu klikneme, tak vidíme, aká je charakteristika toho segmentu. Na začiatku to moc význam nemá, sú tam proste všetci. Ja som pokračoval v dialogu, spýtal som sa, kto z nich používa Revolut. V tom okamihu sa Jana ako keby rozdvojila na Ivana a na Zuzanu, čiže tých 1428 osôb sa rozdiel na 18 a zvyšok. Ivan je ten, ktorý má Revolut ako svoju hlavnú banku, aj to o sebe hovorí. A Zuzana je podmnožina z nich, z tých pôvodných Jan, ktoré to nemajú. Tá orientácia v tom, že kto je koho matka a dieťa, ktorý segment z toho koho vznikol, je napravo v strome, kde vidno, že tá pôvodná Jana sa rozdiela na Ivana 18 ľudí a Zuzanu 1410 ľudí. A vlastne zrazu každá z týchto osôb je identifikovaná a ja ich viem osloviť, to som oslovil v tomto druhom dialogu, viem ich osloviť a spýtať sa otázku len tej podmnožiny, ktorá ma zaujíma. Systém automaticky tieto podmnožiny tvorí, čiže nie sa treba o ne starať, nie je treba premýšľať podľa akých kritérií segmentovať, podľa akých kritérií ich vytvárať. On ich vytvára dynamicky kvázi podľa otázky. Spýtal som sa Zuzany, zaujímalo ma, kto používa Revolut, alebo ho teda zvažuje, oni ho nepoužívajú, tak tu nám odpoveda Zuzana. A potom sa skúšal pýtať Ivana, tých, ktorí Revolut majú. Zasa Ivan je skupina 18 ľudí, ktorí používajú inú banku na Slovensku, tak som sa snažil dozvedieť viac. To je tá druhá otázka. Opäť mi odpovedal len oslovená tá virtuálna replika Ivan segment 18. Ďalej som sa rozprával, chcel som vedieť trošku viac, že ktoré produkty okrem Revolutu v tých slovenských bank využívajú, on mi odpovedal. A chcel som sa ešte dozvedieť trochu viac o preferenciách pobočky a elektronických kanálov. Potom ma zaujímala Zuzana, kde som sa chcel vrátiť k tým slovenským bankám a pýtal som sa, že prečo si vybrali jednotlivé banky a či je pre nich nejako dôležitá dostupnosť pobočiek. Je vidno, že Zuzana sa rozdelila, v momente som sa chcel z Zuzany spýtať z tých 1400 ľudí, a keď vojdem na ňu, opäť vidím, že sú to tí, ktorí nepoužívajú Revolut ako hlavnú banku. Chcel som sa rozprávať len s tými, ktorí spomenuli, že bola pre nich dôležitá dostupnosť pobočiek. Tak Zuzana vlastne zrazu má dieťa Alenu, to je podmnožina s nej, ktorá vlastne zastupuje v tomto bode tých, ktorí Revolut nevyužívajú ako hlavnú banku, Zuzany, ale zároveň preferujú osobný kontakt na pobočke. Je vidno, že sa z 1400 ľudí stalo 96, sme to zafokusovali, zúžili na tých, ktorých chceme teraz dopytovať. A zaujímalo ma pri tej Alenke, tej 96, ktoré produkty tých jednotlivých bank používa sporiace investičné, hoci teda chodí na pobočku. A ona mi začala menovať. Začalo to byť trošku neprehľadné, tak stále viem, kto je Alenka, viem sa na ňu pozrieť, vidím ju tu v strome, tú Alenku. A začal som sa pýtať. A tento strom vzniká až za behu, čiže na začiatku je prázdny, tam len Jana. Len tým, že teraz nahrávam spätne to video, tak už tam vidím tie segmenty aj ako vznikali za behu, ale oni sa tvoria pri tých relevantných otázkach, ktoré ich vlastne iniciujú. Ja som si povedal, že z tej Alenky sa chcem rozprávať len s vúbkármi, tak ona mi odpovedala, ale ja snažila sa ako keby nedeliť sa ďalej, ale vynútil som delenie, že som mi povedal, že chcem sa rozprávať vyslovene tých vúb a nevúb. A to je nejaký taký spôsob, ako aj vyforsovať alebo násilnejšie vytvárať tie deti tých segmentov alebo vlastne rozštepovať tú diskusiu.
A z Alenky vznikla Beata a Lenka. Každá sa mi predstavila. Beata sú tí úbkári a Lenka sú tí non-úbkári a tým vymenuje, ktoré ostatné banky tam sú. A zrazu sa viem rozprávať už nie s 96, ale z 24 plus 72. A tí úbkári ma zaujímali viac, tak som sa chcel o nich dozvedieť viac a tentokrát som to chcel presnejšie v číslach, že aby to nebolo len nejaká ako keby rýchla četovacia veta, tak som donútil Beatu, aby mi odpovedala za seba ako keby exaktne, že je vidno, že sú tu celkové počty a vidno, že tam nie je fabulácia, že stále pracuje s tými 24 a rozpráva o tom, ktoré produkty využíva. Odpovedala mi aj Lenka, niekedy sa rozhodne systém, že napriek tomu, že sa pýtam len Beaty, že je relevantná odpoveď napríklad tým, že je rozdelená tá Lena na dve deti, tak odpoveda aj to druhé z nich. A odpovedala aj tá Lenka, ale tá odpoveď, ktorú sme hľadali, je tu Beata. Zaujímavé na tom je to, že vieme ako keby viesť debatu s individuálnymi osobami, keď sú dostatočne už malé tie skupiny, vtedy máme ako keby všetky vedomosti tej menšej skupiny k dispozícii naraz. Za chvíľu predvediem. Dobre si tu povedať, že tu prichádza na otázku anonymizácia dát, napríklad teraz anonymizácia, agregácia dát, že ako hlboko sa vlastne dajú štepiť tie jednotlivé segmenty na tieto virtuálne osoby alebo virtuálne segmenty. Dnes je to urobené tak, že je to až na úroveň jednotlivca. Máme tam anonymizačný mechanizmus, ktorý sme využívali v jednej banke slovenskej, top banke, kde sme to mali nasadené, alebo máme nasadené. A ten robí to, že keď je tá skupina dostatočne malá, tak sa už nedá urobiť drill down alebo prejsť na tú nižšiu úroveň, aby sa nerozkryla odpoveď jednotlivca. Ale vždy debatuje minimálne nejaká daná určená množina viac ako jednej osoby. Tu je to urobené, takže sa viem dostať na detail každého. Zároveň v oboch týchto režimoch, tom anonymnom aj neanonymnom, neprichádzam o tie citáty ako také, pretože tie citáty, hoci je tá osoba zagregovaná, tak má všetky tie citáty pod sebou jej členov. Čiže viem aj potom rozumieť priamym rečiam, viem si to nechať vysvetliť alebo povedať vlastnými slovami, tak ako to naozaj odznelo z úst reálneho človeka. Posledná vec je teda debatka s individuálnym respondentom, čiže toto plusko vedľa neho otvorí dialog v ďalšom okne, kde sa viem rozprávať a klásť otázky priamo jemu. Výhoda je taká, že je to komplexnejšie a rýchlejšie, keďže tie informácie o tej malej skupine sú automaticky k dispozícii i hneď. Vyzerá to ako skupinový chat, akurát vyzerá to ako direct message na tú jednu osobu. Tak snáď koncept poňatý, viac informácií na app.pulshp.com, pulshape.com alebo na LinkedIn stránke spoločnosti Instara. Ahojte.